Náš rozvoj 22.28.10.2024 Prečo sa boja zvieratá ľudí? Najviac Židov žije na Slovensku. Byť nacionálnym je byť proti ako sú Židia. Je možné, aby naše krajiny ovládali cudzinci a určovali akého si Boha. Subjektívny objekt Odložené peniaze si v zrelom veku užite, dôstojný pohreb, zem odovzdať prírode. Vážne neprispôsobiví chcete ju ovládať. Mediálna veta: nech prídu doktory s riešeniami, nielen ministerstvo zdravotníctva. Viete, čo je súcitnosť? Tak ako je pod vplyvom THC vstávať ráno, tak je dobré si aj pospať v noci. Neviem, kto to na súde po vojne Norimbergu povedal s fašistov, že robili Židom, čo oni Indiánom, hneď ho obesili, zdroj Média TV. Pekné ukážem a nikto nič závisť. Oni chcú, aby trpeli pacienti, keď nechcú uzákoniť konope v zdravotníctve. Čo to mám v ústach Natalia M., keď vás stretám, ty logopedická antiforma. Stanislav B. to stále nepochopil. Koľko škodoradosti, toľko schizofrénie. Keď sa opakujeme, zapájame ďalšie čierne diery. Teplo, držať penis v zajatí. Pán Mráz Katka PH chce niečo, nejaká látka na nechuť k jedlu a piťu. Nejako si schudla Katka. Čudná medicína, kde mňa, čo nechce žiť medzi vami, nútia jesť na silu ich oplátky. Velice rýchlo by mňa upratali abnormality židovské, len nemajú môjho nástupcu amonia. Prečo nám rušíte rituály esplinmi? Aké je to žiť vo svete, kde psychopati? To vieme, že máte mnoho chorôb monoteisti, tie, ktoré spôsobujete nám. Tak z nich vám vykrížia slnko, vázem nové, dokonalejšie ako zrkadliť s vašou podstatou. Ja som hád a pán mráz prasa, aj keď to tak fyzicky nepôsobí, veď preca litium mi vybavil práve on. Lebo je to abnormalita, vôbec im neprekáža pravda do očí, naďalej tu bývajú v podnajme u zedákovcov, vlastne sú si podobní. Židia bývajú v našich technológiách a pozerajú nám na naše prirodzenia. 80% populácie zeme má nejakú chorobu. Reklamy sa počítajú na stotiny, nie nezaujímajú nás vaše reklamy. Teplá koruna susedstva, keď ide oheň vášne hore, aj ty ho máš rád sused. Z nečistením prírody a ničením zdravia ľudstva si upevňujú svoje čudné zdravie. Neprispôsobiví monoteisti majú všetci schizofrénie, keď nie za života tak po smrti všetky, že neveríte ani nemusíte. Nám stačí, keď veria animisti. K seplanom ste si vykrížili naklonovali najmenej 8 nových chorôb, včetne duševných, a to ako termo, tma, svetlo, bio a nové demencie. Zapamätajte si, že to robíte len sami sebe. Udržujte formu. Spamovali mi elektronickú poštu, e-maily, japonskému cisárovi alebo Putinovi. Vejka sa pretláčala s Jankou 6 kg min. Reinkarnácia či pozná svoje, kemet umenie a to románske a grécke v porovnaní s reumením. Šťastie nepochádza z toho, čo máš, ale z toho, s kým si.